Ja hovorím Ačko, Maťo. A prečo nedáme žolíka? Prečo nezavoláš? Komu mám zavolať? Veď tam klikni na toho žolíka. Ale si telefón musíme niekomu zavolať. Tak zavolaj žolíkovi. Ale on je tupý ako baganža, takže... Mám, to pôjde. Čo smieš? Videl, jak si tam mal ten ksík, takže... Si tam čapkal zubami. Prečo nejde? Daj si ešte jedno pivo. Daj si ešte jedno pivo. Prilejeme pohár. Mal by si dať ešte jedno. Ožrali, daj! Za každú správnu odpoveď máme pohár. Máme 3 žolíkov, takže minimálne 3 poháre máme za hodinu. No počúvaj, ti hovorím, že skončíme na 12 alebo na 13 a keď sa naserem, tak na 15. Ktorej pohádky sa postaví Jedinčík a Mařenka? Perníková chalúbka. Perníková chalúbka, B, áno. Dobre, daj nám pohár. Ktoré dva predmety mieli a mají ako symbol komunistické strany? Počúvaj. Srp a kladivo, sekiru a cep, kladivo a cep, klobouk a šátek. Čo to je cep? Kladivo a cep, podľa mňa, ale čo je cep? Cep je palica, reťazka a niečo. To je To je cep. Alebo cep je možno palica a ozubená gula. Nebol tam kosák a kladivo, ale to sú Rusi, nie? Ja neviem, čo za prievanú otázku? To sme kde na 15-ke už? To čo je za otázku? Však toto je miliónová otázka. 10 miliónová otázka, to si jak tam skočil. Čo je to srp a kladivo? Počkaj, ktoré dve predmety mieli nám a mají ako symbol komunistickej strany? Mne sa zdá, že tam bolo kladivo a kosák. Klobouk a šátek isto nie. Dám tam Ačko, Maťo? A počkaj, to nemôžeme ďalší pokus za 3 hodiny. Počkaj, sekiru a cep. Nie, to sú vikingovia. Kladivo a cep. Čo je srp a kladivo? Srp bude veľmi ako kos. A nemôžeme to vygoogliť, čo je srp. Chalani, to je potom nerozumieme, aby sme z ulice. Nedáme radšej 50 na 50. Na druhej otázke to bude hneď odčot nejaký, čo iba je. Pane, musí byť dôverovať. A nebude teraz odčot, keď sa odbeme na tomto? Sekiru a cep by si nepovedal. Nevyhrievaj tu, Vydrž. Počúvaj, Maťo. Počkaj. Sekiru, povedal by si dáme sekira, nie. Cep. A ja neviem, čo je cep. Počúvaj, není cep tá na jebanie obilia. Daj tam to prvé, čo si tam dal, to Ačko. Klikni to tam. Dám tam Ačko. Čo? Veď to zablikalo. Dobre, dajme druhý pohľad. Jak sa menovala v Bible Adamova manželka? Kto? Eva. Počkaj, oni boli manželia, však on ho stvoril z Adamovho rebra. Ona nebola manželka jeho. Had jej dal jablko. Adamova manželka. Však Adam a Eva. No ale on má možno iba kurvil. Jak sa jej menovala v Bible? Takže ty si myslíš, že Boh stvoril proste Adama, spravil ženu a povedal, že ty budeš kurník, tak tu máš aj Alžbetu? Nie, on mal proste, oni boli nejaký spolu, mal svoju ženu a potom vytvoril pre neho. Nikto vtedy sa nepodbával, lebo boli dvaja na svete a bol tam len had a jablko. Daj tam Eva. Ja by som dal, že to bola Edna. Ale ja neviem, počkaj, podľa Biblie, ale isto nemal Emu. Ednu? To je čo? Však to je nejaká skriňa. A Emília to vôbec. Takže Evu? Daj tam Evu. To je dobre? Jasne, to je dobre. Dávaj pohár. Happy. Jak sa nazýva dvoukolový elektrický dopravný prostredek pro jednu osobu? Segway, Hegway, Jetway, Streetway. Podľa ma Segway. Segway, a to čo je? To je taká tá pičovina s tým jedným kolesom, niečo sa tak nahýba dopredu dozadu. Ale dvoukolový. Počkaj, čo je Jetway? No nič. Nie, Segway bude mať dve kolesa, ale vedľa seba podľa mňa. Ja neviem, čo je Segway, ja to nepoznám ani jedno. Akože viem, že je nejaká p***na, čo sa tak nahýňa dopredu a ide na jednom kolese. Ja hovorím Ačko, Maťo. Segway? A prečo nedáme žolíka? Prečo nezavoláš? Zavolaj. Komu mám zavolať? Veď tam klikni na toho žolíka. Ale si telefón musíme niekomu zavolať. Tak zavolaj žolíkovi. Ale on je tupý ako baganža, takže to vôbec. Tokenovi alebo niekomu inteligentnému. Tokenovi má zavolať? Jediný kontakt, ktorému môžeš zavolať inteligentnému je, že mne bude zvoniť telefón. Čo teraz? Zavolaj Segre. Počkaj, ja to môžem vedieť. Kto je taký moderný? Vydrž. Komu zavoláme? Jarovi mám zavolať? Ten je v píči. Jarovi ja volám, on robí z autavy, nie? Tak hodívaj sa. Ja ho zajebem, jak to volaj mu. Ticho. Volaj mu. Dobrý deň, voláme správne Jarovi z Trenčína. Váš přítel Michal Adámik a Martin Bulica je ve hře, chcete byť milionářem a je na štvrté otázce za 5 000. A nevedí si. Chce od vás pomoci. Víte mu pomoci? Otázka zní, jak sa nazýva dvoukolový elektrický dopravní prostriedok pro jednu osobu? Segway, Hegway, Jetway alebo Streetway? Segway, Hegway, Jetway, Streetway. Dvoukolový elektrický dopravný prostredek. Podľa mňa Segway. Podľa teba? Si na 100% istý. Raz za 3 hodiny to môžeme robiť. Jardo, sústreď sa. Časom je na 5, 4. Sústreď sa! Bohužiaľ. Čo ti jebe? Stratili sme signál s ním. On povedal, že Segway. Počkaj. Jetway bude nejaká čo letí, dajme tomu. Streetway, to sa tam predávajú burgery. Hegway, to je maďarské a Segway, daj Segway.
Dobre, máme to. Chvála Pohár, Bohu, ty poď ho tam. Happy, happy, happy. Jakou hru označuje název Uno? Karetní, konzolovou, deskovou, slovní. Čo ti jebe? Čo je za otázku príjmanou? Uno. Mne to niečo hovorí. Aj mne? Mne to niečo hovorí. Ja si myslím, že to karty. Ja si myslím, že to karty. Dáme tabak kamarátsky niekto. Počúvaj, ja si myslím, že to karty, ale nebudeme to dávať. Tu by sme mohli dať 50/50. Ja som to, tiko, keď som to ja kedysi hral, tak Podľa som mňa, po osmičku nešiel do žolíkov. Až na podľa mňa je Uno desková hra. To je akože stolová. Ja viem, ale no, počkaj, ideme na to vyraďovacou metódou. Konzolová to nebude, však to by sme poznali, nie? Uno na plejku alebo kde si hral niekedy to. Slovní, to môže to byť aj slovní, vieš? Že ja poviem, čo si a ty na konci ja by som dal karty. To sú za primitívne otázky. A to ja by som to nikdy nehral, a ja som to nehral. Lepšie sa dostať na osmičku, vyjebať žolíkov, jak sa tam nedostať. Dáme ľudí. Dávaj ľudí. Máš pravdu. Dávaj. Ačko, karet. No ja by som aj povedal karetní. Ja by som dal karetní na 100%. Karetní. Dobre, daj tam pohár. Happy, happy, happy. Guvernérem, počkaj, už skôr na ďalších 50 saps. No tak rovno vyleje ten pohár. Čo ti je? Tak my tu povieme, a nám vyleje pohár. Ja tu normálne potím posledné bunky. Ach, boha jeho tam. Tak by sme tam vyjebali napovedu, on už dnes zrušil. Guvernérem ktorého federálneho státu byl Schwarzenegger? Kalifornia. Na 100%. To vieš, to by som nevedel. Na 100%. Florida. OK. Poď. To je ono, takto ťa poznám do happy, happy, happy. Poďme. Dobre, späť som zachránil. To označuje v římském právu edikt. Vyhlášení války, věřejné prohlášení, sestavení rozpočtu alebo tajné hlasování. Dohodli jsme se s Četem, že za každý oholený obočí si můžete přilejt jeden kybl. Jasné, cháni. Kýbel? Budeš trtkať baby ako medúza bez obočia? Ja znajčím len World of Warcraft, no čo? Jaj. A pohoda. Co označuje v právu edikt? Vyhlášení války, věřejné prohlášení, sestavení rozpočtu. Dobre, z rozpočtu nebude nič. Dobre. Tajné hlasovanie to nebude tiež nič. Edikt bude buď vyhlášení války, alebo věřejné prohlášenie. A prečo nedáme 50/50? Lebo ostane tam Ačko a Bčko podľa mňa. No a však potom si typneme. To môže byť hocičo. Ty si bol v Ríme? Dáme 50/50? Daj 50/50. A počkaj, ešte si najprv povedzme, že čo by sme dali. Ja hovorím, že to je... Ja by som dal... Ja hovorím, že to je... Verejné prohlášenie. Ja hovorím, že tajné hlasovanie. Ja si myslím, že verejné prohlášenie. A teraz čo? Teraz si musíme strihnúť. Ty svinia! Čo by si dal ty? Ty by si dal Dčko a Bčko? Daj B. Ty by si dal B? Už hej. Jak už hej? Za poslednú 10 miliónovú otázku nalejete celý kybel na zor. Chalani, však ale to kde ste, veď my sme už pri sedmičke, už máme žolíka. Cháni, my to môžeme využiť až za 3 hodiny znovu, takže ticho, mlčte. Takže dáme verejné prohlášenie. Daj to. Prosím, nezmení Yes! Pome, a už nemáme napovedu, ale. To nevadí, teraz sa rozbiehame. Jaké národnosti je hudební skupina Support Lesbians? Kto? Support Lesbians, anglické, americké, české, škotské. Ja by som dal americké. Ja by som dal škótske. Normálne by som to na Bčko americké. Aj ja, ale čak Lesbians. Ale ako Angličanom dobre. Support Lesbians, Amerika je fresh tam. Amerika je už fresh. Hej. No bude to Ačko alebo Bčko za mňa. České vôbec tam to nemajú takéto podľa mňa. Škótske. Jak to bude české, tak ti vyjeb ty kokot. Podľa mňa to bude Ačko alebo Bčko. Ja by som dal normálne americké. Ja by som dal škótske možno. Ja by som dal americké normálne. Americké? Ale a je to osmička, moje šťastné číslo. B akože bulica, to je americké, kamarát. Hej. Ale keď nebude to na mňa. Na teba nevadí, že pôjde, už sme dali dosť. Už sme tam dali 4 ilné. Takže americké hovoríš? A ty čo by si povedal ty anglické? Teraz to bude na mňa chalani, to je len typ. Ja anglické alebo škótske a skôr by som išiel do anglického. Tak si môžeme losnúť. Tak ja hovorím B a ty hovoríš A, aj tak to bude C alebo D. A ja musím ísť makať, čo nerobíme nič. Poď, do jedna. Ideš, daj anglické. Bože! Tak toto mi vysvetlí, jak ako české. To prečo hen také tam máte? Čechu nie, že majú vlastné mesiace, ale ešte aj anglické ako názvy. Čo ti je, chalani? Čo ti je? To som sklamaný. Tupovica.